Príjme popoludne, pred nami je Reflex a hneď prvá reportáž vo vás ako Slovákoch vzbudí pocit hrdosti. Hoci je Slovensko malá krajina, máme tu skvost, ktorý nám môžu iné krajiny závidieť. Reč je o najstarších opálových baniach na svete. Pod vodou vraj ukrývajú poklad. Naša svetová rarita. Neuveriteľných 400 rokov pred Kristom vznikli opálové bane pri Prešove. Áno, sú to najstaršie bane na svete a práve sa k nim blížime. Tu je vchod do štvorne Jozef. Máme tu základný banský znak, je to kladívko a želiesko. Vieme, že predtým v dobe v 70. rokoch bol iný banský znak, to bolo kladívko a kosak, ale neboli to banici. No a tu sú nájomcovia opálových baní, ktoré vidíme, že je to datovaná banská činnosť roku 1780, ale to už je banský spôsob. Na čo šahnete je pomaly opal, ale nie je to celkom tak. Keď sa pozriete napríklad na túto vzorku, no tak vidíme tu mliečný opal a kúsok hyalitu. Hyalit je prihľadný, sú to obecné opály. Táto baňa je zaujímavá nie obecným opalom, ale drahým opalom, takže farbou hrou opalu. Tu máme aj v tejto časti vidíme taký obecný opal, do šedaje, šedohnedy až do červená. No a keď sa vás niekto spýta, že prečo sa tu ešte našlo toľko opalov, tak je to v podstate jednoduché. Keď banici robili za takýchto podmienok, no tak jasné, že ten opal nevideli. Keď sa pozriete stadial, na tieto krásne odlesky červené, vidíte? Aha, tu modrú. Zelenú, tu je zasa farebný, krásny červený, vidno? Neolamovať, za to je pokuta. Zdá sa, že aj mňa chytila tzv. Opalová horúčka. To ináč ľudia tu chytia okamžite. Bohužiaľ je to veľká pliaga, tá opalová horúčka, lebo s ľuďmi takto zakýve, lebo jasné, že ten opal je drahší ako zlato. Za tie roky nevedia ani odhadnúť, koľko opálu sa odtiaľ vykradlo. Vlámať sa do bane je lákavé, no mnohí si neuvedomujú, že tým riskujú život. No a tí blázni doslova, to nie je normálny človek, vošli dnu s baterkami, že idú si pozrieť baňu. Neskúsení, bez akéhokoľvek vedomia, kde idú. Jasné, že po nejakých 5 hodinách vám tá baterka odíde a ste vlastne uväznená v bani v 32 km, neviete na ktorej etáži. No a čakáte na smrť. Pozor, aby ste nespadli, ale to stojí za to fakt. Lebo ja vám ukážem, kde pôjdeme. Poďte. Tu. To fakt? Fakt. Tieto útroby vedú do najkrajšej časti bane, zaliatej priezračnou vodou. Cestujú sem preto potápači z celého sveta. Môžete vidieť vlastne to isté, čo na suchu, to znamená tie chodby alebo tie steny vyzerajú v podstate rovnako, s jedným veľkým rozdielom a to, že vlastne to, čo vidíte na suchu, že je vyčistené tie chodby, že sú nanovo správené také tie suché steny z tých kameňov, tak pod vodou to vlastne je nedotknuté minimálne 130 rokov. Keď tá voda vlastne sa zatopila, tak vlastne odtedy tam vlastne ľudská noha neskročila a boli tam len potápači a to znamená, že vlastne nikto tam tie veci nepremiestil, nikto neupravil a je tam vlastne zachovaný ten historický stav spred tých XX desiatok rokov. Je to vlastne normálne potápanie, to znamená, znášame sa v tom priestore, ale mňa osobne na tom najviac baví to, že je to vlastne, ja tomu hovorím, potápanie v múzeu. Tento skvost je už sprístupnený aj verejnosti. Vlastne už sme vybudovali pod vodou takú bezpečnú trasu, kde vlastne môžu prísť potápači a vlastne môžu si to bezpečne prepotápať. Teda samozrejme takí, ktorí majú na to certifikáciu. Okrem toho sa tu potápajú objednaní potápači, ktorí majú nájsť poklad nevyčísliteľnej hodnoty. Celé je to zahalené rúškom tajomstva. Nevie sa ani, ako poklad vyzerá. Zo záznamov sa môžeme domnievať, že to bude nepriznaný opal alebo neťažené žily. Vraj je za zatopenými časťami, takže sa ho pokúsime nejak objaviť. A už ste našli aspoň nejakú takú indíciu, že mohol by byť tu, alebo že možno je toto? Indíciu máme, áno, indíciu máme. A aká je teda cesta k tomu pokladu? Komplikovaná. Treba ísť cez studenú vodu. Tak to skúsim. Ani som sa nestihla nadýchnuť a už ma chystali pod ľadovú vodu z pH 4,5 spolu s fínskymi potápačmi. It's easy. You just jump into the water. It's very easy. It's not too cold. It's refreshing. It's not too cold. Nerušíš sa? Žiješ? To je Hončo. Takže Sanda, nevadí, že tam budete jesť? Už sa kúpala v 5 stupňovej vode, jo? Ťažké. Slap! To sa 30 píl. Našťastie to pánky mi nezatekajú. Zatiaľ. Keď čo povedeš, že tesne prišlo ťa, posledná veta prečo? Ahoj, mami!
Žiaľ, všetku tú nádheru som nevidela, keďže som sa ponorila sotva 1 meter. Zateklo mi za neoprezo, všetko mokré a je to studené. Ale vraj je to zdravá voda. Na prvý krát to bolo perfektné, stačilo keď 20 cm. Bola si pod vodou? Bola. Bola si sa potápať? Bola. V obalových baniach bola. Super. Spoľahlivé doručenie balíka a la Slovensko. Putoval po svete a nedostal sa tam, kde sa mal dostať a vrátil sa poškodený. Čo najviac ovplyvnilo repera Kaliho? Od ktorých som sa začal venovať viacej hudbe a nahrávať vlastne svoje pocity. Viac